Na dnešné akože, také predstavenie, bližšie predstavenie sme si vybrali prácu Márie Bartusovej, ktorá sa volá Skladačka aj z roku 1977. Je Mária Bartusová patrí k našim takým e, výrazným e, socharským osobnostiam druhej polovice 20. storočia. Je to autorka českého pôvodu, ktorá vlastne svoj tvorivý aj celý život prežila e, v Košiciach. E, táto plastika, ktorú tu pred sebou vidíme, ukážem ju z viacerých strán, je určená na to, aby sa jej ľudia dotýkali. Samozrejme, nie teraz, pre, teraz to nie je možné, pretože e, bola pôvodne určená pre e, nevidiace deti. Bartusová e, na iniciatívu Gabriela Kladeka, svojho spolupracovníka, začala experimentovať s deťmi a vytvorila také aj dve výstavy v 70. a 80. rokoch, kde pripravila deťom také sklady alebo zväčšené predmety vlastne, alebo prírodné elementy, ktoré sa nedajú chytiť alebo vnímať iba hmatom. A vytvorila takéto skladačky, ktoré sa dajú rozkladať. Veľmi dôležité je na tom povedať, že to teda nie je pevná socha, ktorú môžeme vnímať iba tak, že sa na ňu pozeráme, ale naša aktivita alebo aktivita toho dieťaťa, ktoré, to, ktoré tie tvary malo vnímať, sa jej mohlo dotýkať. Je rozložiteľná, je to viatý hliník, musíme povedať. Po, e, pracovala hlavne s so osadrou, ale aj s inými materiálmi ako bronz. E, je to teda zložená zo štyroch častí, ktoré každá je tá časť iným spo, iná. Tak si to môžeme pozrieť. Toto je to ďalšia časť. Uh, na tieto oble také tekuté tvary prišla veľmi takým náhodným spôsobom, čo je také, to také zaujímavé, uh, robila takými dvomi uh, autorskými technikami a na tú autorskú techniku prišla pri normálnej hre so svojím dieťaťom, so svojou dcérou, keď si uvedomila, že uh, gumený balónik je možné vlastne náplniť e, sádrou, tekutou a ešte ďalej ju formovať. To znamená, že ona používala tie gubené formy, preto tie, e, tie veci sú tak hladké a vzájomne tak do seba zapadajú, pretože proste tá elasticita jej to umožňovala. A dlho, dlho vlastne na tomto, tomto princípe, na tých haptických plastikách alebo pre nevidelné deti pracovala. Takže e, bol to ale aj taký obojstranný dialog, pretože to, že skúmala tieto haptické vlastnosti a pozorovanie alebo sledovanie skladaním a dotykom alebo aktivitou toho tela, tak samozrejme to sa prenieslo potom aj do ďalšej tvorby. Keď to takto rozložíme, tak je strašne ťažké, pomerne dosť náročné, aj keď s rakom, ako niektoré veci sú veľmi podobné, znovu vrátiť to do do toho pôvodného tváru, ktorý proste má držať. Ja sa o to teraz pokúsim. Je to trošku aj tak časovo náročné, keď to teda ako nepoznáte, ja už trošku. A dokonca môže vzniknúť vlastne aj tou aktivitou úplne iná kompozícia. Je, že tým, že ja sa na to pozerám, tak si treba uvedomiť, že nevidiace deti vlastne len hmatom hľadajú ten správny tvar. To znamená, pre mňa osobne napríklad tieto v plastiku sú skôr e, nie hlavolamom, nedá sa úplne logicky, e, ale hmatolamom. Teda je potrebné pomaličky ako tie, na tie jednotlivé tvári, keďže sú si veľmi podobné, prísť. Tak, dúfam, že sa mi to podarí. Hotovo.